Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Dnes si ukážeme zhotovanie rámikov. Na zhotovanie rámikov potrebujeme rámikové prírezy, ktoré si kúpite. Obsahujú 50 vrchných latiek, 50 spodných latiek, 100 bočných latiek. No v prvom rade si zostavíme rámik takzvané na sucho. Dáme si latku, dáme si bočné. Bočné latky, dávajte pozor. Na jednu stranu treba dať hladké, potom treba vypuklé. Čiže zostavíme si pekne rámik, ešte bez použitia klinčekov. Mierne si ho pribúchame. Urobíme si pekne dorazy. Na klinčekovanie rámikov používam klinčky, ktoré majú 35 až 40 mm. Spodnú latku chytím jedným klinčekom. Takisto na druhej strane dáme jeden klinček a na vrchnú latku použijeme klinčeky 2. Vždy pozeráme, aby tie rámiky boli jednotlivé latky v rámikoch boli kolmo, jemne si priklepneme hore, ako som spomínal, 2 klinčeky, nakoľko tá ťarcha je na vrchnom rámiku. Snažíme sa rámik robiť tak, alebo klinčeky zabíjať tak, aby išli kolmo, aby vám nevytrčiavali z jednotlivých latiek. Rámik máme zbytý. Druhá fáza je navrtanie dierok. Toto je rámik, ako som spomínal, Bčkový, 420x275, či najrozšírenejšia rámiková miera na Slovensku. Robím vertikálne dierkovanie s tým, že dávam 5 dierok, že jednu dierku dám do stredu, jednu druhú na kraj, približne palec od kraja a medzi to. Na vrtanie používam vrtačku s vrtákom 1,5 mm. Rámik si upravím, približne stred. Teraz asi palec od kraja. Zase približne palec, že 2,5 cm od kraja. A už pekne vidím, kde je približne stred. Vrchnú latku mám nadierkovanú, teraz nadierkujem spodnú latku. 2, 3, 4, 5. Dierky máme hotové. Teraz ideme drôtikovať. Pri drôtikovaní je veľmi dôležité, aký drôtik si zoženiete. Dávajte pozor, aby drôtik sa nenaťahoval. Čiže keď takto chytíte drôtik a natiahnete ho, nenaťahuje sa, drží svoju dĺžku, to je dôležité. Drôtik uchytávame pomocou malých klinčekov, či už to je nejakých 12 až 20 mm. Čiže pri dierku, kde začínam, si klinček do polovičky zabijem. Do polovici. A takisto aj pri dierku, kde končím. Opäť do polovice. Potom začnem prevliekať drôtik. Prevliekame drôtik. Trošku si ho takto natiahneme. Dôležité je, aby ste mali tie dierky trošku väčšie, aby ten drôtik sa vám dobre prevliekol. Postupne ten drôtik si uvoľňujem, aby sa mi ten drôtik nekrížil a nevytváral nám oká. Dnes si ho naťahujem. V poslednej dierke sa dostanem. Približne nejakých 3-4 cm drôtika omotám 4-5 krát okolo klinčeka. Teraz napíname drôtik. Čiže napnem drôtik, palcom si pridržím. Opäť napnem drôtik, palcom si pridržím. Opäť napnem, palcom si pridržím. Napnem, palcom si pridržím. A našponujem si zvyšok drôtika. Opäť 4-5 krát okolo klinčeka omotám. Teraz klinčeky zabijem až do úrovne dreva. Z jednej strany, z druhej strany. A jednoducho drôtik vykrútim, praskne sa. Čiže nepotrebujem žiadne nožničky, efektívne využívam drôtik. Čiže rámik máme vydrôtikovaný vertikálne. Ďalšia vec je vlnkovanie.
Na vlnkovanie používam ja osobne plastový vlnkovač, ktorý má ozubené kolesa z hliníka. Vlnkovač treba držať v ruke tak, aby ste týmito tomuto štrbinkou, cez túto štrbinku vám išiel dvod. Vlnkovanie netreba robiť násilne, treba to robiť veľmi jednoducho. Preto sme dali jeden palec, aby vám vlnkovač vošiel. Keby ste dali viacej, tak tá medicínka sa vám ohne. Čiže pekne si chytím a krásne, žiadnou silou, musí to ísť samé. Netlačím, pekne si vlnkujem. Mám vyvlnkované. Vlnkuje sa preto, jednak ten drvotík sa napne a jednak sa medzistienka doň lepšie zataví. Teraz posledná fáza je zatavovanie medzistienok. Treba dávať pozor pri výbere a pri kúpe medzistienok, treba používať medzistienky, ktoré sú z pravého vosku, ktoré neobsahujú žiadny parafín. To, ako sa dostáva, ako získava medzistienky, si povieme v jednom dieli zvlášť, že medzistienky musia byť 100% voskové, musia krásne prenikavo voňať. Čiže medzistienka je tenká vosková predloha. Tu treba dávať pozor, najmä keď to robíte na jar, tie medzistienky sú pri teplote nejakých 20 stupňov vláčne ako teraz, ale pri teplote, dajme tomu 5 stupňov, sú krehké, čiže môžete ich zlomiť. Čiže predtým, ako idete zatavovať medzistienky, treba ich dať na niekoľko minút, 10-20 minút, pol hodinu, pri teplotu 20 stupňov, aby tak zvláčnili. Ďalšia vec, ktorú si musíte dávať pozor, tá medzistienka je vždy menšia, ako je vnútorný rozmer rámika, čiže medzistienku vždy zatavujeme tak, aby medzera bola pri hornej latke. Takto. Ak by bola pri dolnej latke, včely ignorujú a nikdy ju nepostavia. Ak ju dáte pri hornú latku, tak včely ju pekne postavia, vystavajú dielo a spojajú. Čiže medzera musí byť pri hornej latke rámika. Na zatavovanie používame klasický transformátor na 12 V, buď si ho kúpite, alebo si ho zhotovíte. Musíte byť opatrní, aby ste medzistienku nepretavili, že jednu stranu si dám napevno a druhou len tak jemne ťukám. Treba dávať pozor, lebo ten prúd môže ísť viac alebo menej. Čiže jednu stranu jemne ťukám a tá medzistienka sa zatavuje. Že opäť dám napevno a druhú len tak jemne pritlačím si prstom. Pokračujem ďalej, opäť napevno. Jemne ťukám, jemne sa dotýkam pravej strany. Medzistienku máme zatavenú. Čiže medzistienka musí byť rovnomerne aj z jednej, aj z druhej strany zatavená. Rámiky, zbíjanie rámikov, drvotikovanie rámikov si robíte hlavne počas zimného obdobia. Medzistienky zatavujete tak, aby ste ich mali vždy pripravené. Dajme tomu, ak máte 10 včelstiev Tatran B10, najrozšírenejšiu na Slovensku, ktorý má 10 rámikov v plnisku, 10 rámikov medníku, tak vždy si pripravte na každý nejakých 7 až 10 medzistienok. Medzistienky dáme do včelstva vtedy, ak včelstvo má dostatok nektáru, dostatok pelu. Čiže keď kvitne, dajme tomu, repka olejná, keď kvitne slnečnica, keď kvitne agát, aby včely vám vystavili medzistienky, z medzistienok sa následne stávajú panenské plásty, ktoré buď včely zalejú medom, alebo tá matka naklade vajíčka. Čiže obmena včelieho diela, čiže starých plástov tmavých, musí byť minimálne 1/3 každý rok. Samozrejme, že vy musíte mať ešte nejaké medzistienky v rezerve, keď budete mať nejaký roj. Čiže dajme tomu, máte 10 včelstiev, ktoré každé jedno včelstvo má 20 rámikov, čiže ročne si spravíte okolo 100 rámikov, jednak na obmenu a jednak, aby ste mali v rezerve na prípadné roje.